Ak máte úspory navyše a chcete trocha experimentovať, možno sa vám oplatí pozrieť si túto reportáž. Ukážeme vám špeciálnu virtuálnu menu Bitcoin. Vymysleli ju Anonym v roku 2009, kedy stál jeden Bitcoin 10 dolárových centov. Dnes má hodnotu okolo 130 dolárov. Kupujú ho už aj niektorí Slováci. Existuje ani nie 5 rokov, vymysleli ju Anonym, no a dnes je v obehu Bitcoin v hodnote vyše miliardy dolárov. U nás ju zatiaľ vlastní len zo pár ľudí, napríklad programátor Pavol. Investoval som do toho asi 2000 eur. Digitálna mena je postavená na špeciálnom matematickom kóde. V roku 2009 sa jeho popis objavil na internete. Bitcoin považujem za najzaujímavejší experiment v monetárnej oblasti za posledných 42 rokov. Nové digitálne zlato. Na čom je postavená dôvera ľudí, ktorí si Bitcoin kúpili? Dá sa veriť matematickým algoritmom, na ktorých je to postavené. Ktokoľvek si to môže naštudovať a presne pochopiť, ako to funguje. Bitcoin hviezdil najmä toho roku v marci počas cyperskej krízy. Jeho hodnota oproti doláru vtedy len za 2 týždne 6-násobne vzrástla. Môže si ju kúpiť každý, z menární sú desiatky. Okrem programátorov mena nadchla aj pravicových ekonómov a zástancov voľného trhu. Dary vo virtuálnej mene príjma Ekonomický inštitút INES. Nejaké ste už dostali? Dostali sme pár bitcoinov ako dary, ale bohužiaľ bitcoin a jeho hodnota v poslednej dobe radikálne stúpala, čo pravdepodobne odradilo nejakých našich darcov od toho, aby nám dali tieto peniaze. Je to mena, ktorá je mimo kontrolu centralizovaných bank. Odporúčame robiť transakcie len v tých menách, ktoré sú oficiálne. Zatiaľ je to experiment, no podľa zástancov ho čaká veľká budúcnosť. Prvýkrát dôvera nejakej meny stojí práve na tom, že za tým nie je nikto, ktorý by dokázal nejako ovplyvňovať chod toho Bitcoinu. Barbora Demešová, televízia Markíza.